Do konca februára by mali pod Tatrami preraziť nový železničný tunel. Je súčasťou modernizovanej trate na úseku Poprad-Vydrník. V pláne práce spomalil archeologický prieskum, no a teraz robia problémy bývalé banské diela. Obnova tejto časti trate sa tak pravdepodobne oneskorí. 15-kilometrový úsek na východ od Popradu bude rovnejší aj vďaka tejto estakáde pri Gánovciach. Vlaky by tade mohli jazdiť až 160 km za hodinu. Práce prebiehajú 24 hodín denne, 7 dní v týždni, v noci hlavne na zváraní a na opravách povrchových náterov. Na stavbe si stavbári postavili takéto veľké stavy, nie však ako úkryt pred slnkom či dažďom, ale kvôli teplote. Aby mohla byť ohriatá konštrukcia v mieste budúcich zvarov zhruba na nejakých 70 stupňov. Estakádou pri Gánovciach by mali vlaky jazdiť už na budúci rok. Nový tunel pri Vydrníku otvoria najskôr o 2 roky. Bude mať 711 metrov, aktuálne nám do prerážky chýba zhruba 30 metrov, pričom posledných zhruba 50 metrov je poznačených starými banskými dielami, ktoré pri rážbe museli byť zohľadnené. Rekonštrukcia železnice ovplyvnila aj dopravu v Poprade. Cestu prvej triedy 1/66 v tomto úseku uzavreli a chodcom, cyklistom aj vodičom pribudli obchádzky. Musíme chodiť dookola, robíme obchádzku a autobusy nejdu po tej linke, čo by šli, takže s autobusami je to trošku horšie. Zdĺžilo sa mi to tak o nejakých 10 minút možno, tá obchádzka. Je to kus ťažšie teraz, hlavne v zime, lebo cez leto som chodil na bicykli, že sa to dá rýchlejšie. Naopak, vydýchli si obyvatelia Gánoviec. Aj keď sa stavia kúsok za dedinou, ruch sa ich takmer nedotkol. Sotoviteľ dochádza na svoje stavenisko zo strany od Popradu. Tieto ťažké mechanizmy sa úplne vyhýbajú obci, maximálne prechádzajú obcov robotníci. Nový úsek trate mal byť pôvodne hotový do konca budúceho roku. Termín dokončenia sa však pravdepodobne posunie aj pre vlaňajší archeologický prieskum, ktorý trval 11 mesiacov. Milan Velecký, Slovenská televízia.